V podstate môžem povedať, že ja som zažil jedenkrát v kariére takýto zápas, ale to prizvukovanie alebo také pokyny do zápasu boli s tým, že poďme si to užiť, pre tých chalanov to bolo prvýkrát a v podstate nech majú z toho výborný zážitok. Na prvý gól sa dlho nečakalo, ale ono to myslím možno vyzeralo, ako keby vám ten prvý gól príliš nepomohol. Ako ste to možno videli vy? Tak vstúpili sme veľmi dobre do zápasu, myslím si, že v podstate druhej striedanie sme hneď dali gól. A musím povedať, že tú prvú tretinu sme tam mali viac šancí, predsa len pre tých chalanov, kým si zvykli na ten ľad vonku, že ten puk brzdí, bolo troška zložitejšie, takže možno by som videl ten nedôraz zakončený aj v tom ľade. Tak vstúpili sme do zápasu zle, trošku ustrachaní, nedodržiavali sme veci, ktoré sme si povedali v kabine, pohyb bol trošku slabší, ale potom si myslím, že od tej 10. minúty prvej tretiny sme sa do toho zápasu dostali a síce sme ho prehrali 1-0, druhá tretina bola z nášho pohľadu najlepšia, vytvorili sme si aj šance, mali sme trestné strieľanie, žiaľ nepremenili sme, no a v tretej tretine vyrovnali sme, ale potom nešťastným gólom, vlastne vlastným gólom súper sa uhral vedenia. No a potom už vlastne takou vôľou a sme prestali dodržiavať systém, už tam nebolo taký, by som povedal, veci, ktoré sme sa dohodli, že budeme hrať a snaha vyrovnať, prepadli sme a super z dvoch protiútokov dal na 4-1. Takže myslím si, že neodohrali sme zlý zápas, ale neodohrali sme o 60 minút a proste proti superu, akým je Slovan, treba dodržiavať veci, ktoré si povieme 60 minút. Aký to bol vlastne zážitok hrať takto hokej pod horným nebom pre 20-tisícovým štadiónom? Samozrejme, nebol tu toľko ľudí, ale aký to bol zážitok pre vás? No, bol to pre nás veľký zážitok. Celá rodina sa prišla pozrieť a všetci sme si to užívali. A dali sme do toho maximum, aby sme dneska vyhrali. Na prvý gól sa dlho nečakalo. Vlastne môžeme povedať, že si bol historicky prvým strelcom Kaufland Winter Games. Ak by si sa vrátil k tej situácii, ako vlastne padol ten gól? No, zavrel som oči. Pustil som to tam a od nejakého odkorčule sa to tam dostalo. A som rád za ten gól. To bolo 1-0, tam ste nepremenili trestné strieľanie, ale potom ste vyrovnali. Čo sa ale potom stalo, lebo už do konca vlastne zápasu tých posledných, neviem koľko, možno 10 minút, tak tretie tretinu už góly dával len super. Možno sme sa tak uspokojili, že sme dali gól, potom sme dostali rýchly na 2-1 gól, ktorý bol nešťastný, tečovaný, takže tomu nejak zabraniť sa moc nedalo. Ale tam už bola predu chyba, pobuli hneď, sme nebrali si hráčov. Takže podľa mňa sme tak upustili od tej hry, čo sme chceli hrať. Ale do záveru sme aj zatlačili, no len neprelo nám šťastie, nevyšlo to.